Začínal som v Nikách asi za 1000 korún a totálne mi to odjebalo kolena, čiže odporúčam kvalitné bežecké boty. Ja už mám druhé hoky a neviem si to vynachváliť, takže tenisky sú number one. Takzvaný carb loading. Ja som pár dní pred maratónom nejedol nič iné, iba sacharidy, žiadnu vlákninu, žiadnu zeleninu, nič, proste iba som to bombil v tomto smere a v deň závodu som vlastne si dal iba rýžovú kašu, banán, nejaké elektrolyty a vyrazil som na závod a that's it. Začínal som fakt veľmi zle, 3-krát týždenne som išiel iba na výkon, čiže žiadna regenerácia, žiadne long runy, žiadne intervaly a nohy za to zaplatili, čiže som to nemal absolútne premyslené nič. Takže som si neskôr zastavil plán 3-2-1, to znamená 3 ľahké behy, 2 výkonové a 1 long run, všetko v jednom týždni. A posledný deň pred maratónom som len regeneroval, žiadne hroty a to mi dalo najviac. Tréning žalúdka za mňa veľmi dôležitý bod. Je dôležité príjmať energické gely už na tréningu, po tréningu, ale samozrejme na závodoch. Ak to plánuješ len na závodoch, tak sa to môže práve že vypnúť, takže taký je môj postup. Posledný bod je regenerácia, za mňa top spánok 7 až 8 hodín, stretching, masáže, nejaké ľahké behy, žiadne hroty pred maratónom, ale ja som to trošku využíval aj inak, ja som chodil aj do fitka, to som si nemohol proste odpustiť samozrejme a that's it, taký bol môj posledný týždeň, alebo posledných pár dní pred maratónom.